komunistického režimu. A tak si spomínam toto teraz, aby pekne moje baby i vrsti už sú vlci. A, B, C. A, B, C, F, R. Vždyť, ale bajde vždycky. O, tak to je. Dokopy si sadíte a už se čujete, že sa bude aj na vás tešiť. Danka, ona má tak rada všetko. Ostaň, Talia, všetci sa do kamery, aj ty do kamery, aj ty do kamery, aj ty. Hop. Kuraví, áno, aj ty. Tak, ešte idem teraz do paky. Mám ešte na pohľad, na výboru. Pozri sa na svojho brata, ktorý toto všetko už nemal možnosť zažiť. Takže, ahojte zatiaľ a za chvíľučku sa vrátim pre vás.